Ak ťa má každý rád a vychádzaš s každým za dobre, tak si fake. Si neskutočne fake. Pretože neexistuje, aby si s každým vychádzala za dobre. A to ti môžem rovno povedať, ak samozrejme s každým si za dobre, tak žiješ v konštantnom strese, že čo ak náhodou zistia, že to nie si ty, lebo hráš. A doslova sa pripravuješ na neskutočný neúspech a potom výsledok z toho je to, že neexistuje, aby si mohla mať toho pravého vedľa seba a pritiahla do svojho života toho správneho partnera, pretože si fake. Ako z toho von? Počúvaj ďalej. Ahoj, som David Hans a za viac ako 12 rokov praxe som koučoval tisíce ľudí a vybudoval svoj vlastný online coachingový biznis na viac ako 400 000 eur ročne. A toto je môj nebiznisový biznis podcast, ktorý ti ukáže, ako ovládnuť svoju myseľ a posunúť svoje myslenie na vyššiu úroveň, aby si vedel, že nič nie je nemožné. Toto je nastavenie mysle digitálneho CEO. Som rád, že si tu. Ahoj, tu je David a toto je nastavenie mysle číslo 405 a začal som tvrdo, ja viem, ale je to dôležité. Tento podcast by som nazval ďalší zo série Tvrdé pravdy. Číslo 2 alebo 3, ja neviem. Prakticky ja si nedávam servítku pred ústa, lebo toto som ja. A môj život nie je založený na tom, že s každým vychádzam za dobre a že ma má každý rád. Ale pozor, roky dozadu to bolo úplne inak. A možno sa v tom nájdeš, takže skús počúvať. A toto neplatí len pre ženy, to platí aj pre chlapov, pretože ja som bol neskutočne fake. Ja si pamätám, že do svojej 18-ky som s každým komplet vychádzal za dobre. Úplne geniálne, každý ma mal rád, David bol fantastický, David je skvelý, David je výborný žiak, samé jednotky, spolužiaci ho majú radi, niektorí len priemerne, dajme tomu, ale každý ho má rád. S každým vychádza za dobre, žiadny konflikt v živote, život je bavlnka. A zrazu som prišiel na vysokú školu, sem do Žiliny a jeden chalan, ktorý otváral počítačovú miestnosť, ktorý bol pre môj život doslova kľúčový, potreboval som ho, lebo však ja som strávil v počítačovej miestnosti prakticky celú výšku, ktorú som nedokončil, ale všetok čas, pretože tam som sa cítil doma. A on mi zrazu odkázal cez jedného chalana, že ma nenávidí. A ja som bol zdevastovaný. Ja som bol zničený, zúfalý. Prečo ma nenávidí? Prečo ma nemá rád? Čo som spravil? Čo som komu urobil? Prečo som sa dostal? A začal som neskutočný kolotoč otázok a hlavne sebaubíjania, prečo ma nemá rád. A v tú sekundu som si vytvoril v hlave neskutočnú misiu, že on ma musí mať rád, pretože neexistuje, že by ma niekto nemal rád, takého ako som. Tým pádom musím, aby ma mal rád. A ja som strávil mesiace a mesiace tým, že som mu posielal nejaké pseudodarčeky, snažil som mu vyhovieť, upratoval som tú počítačovú miestnosť, staral som sa o ostatných, robil som dochádzku. Všetko som mu pomáhal, len aby ma mal rád. A on ma stále nemal rád. A doslova pozrel na mňa takým opovrhujúcim pohľadom, že no dobré, že si tu, okej. A ja som to nedokázal stráviť. A do konca výšky 2 roky som tam bol, ma stále nemal rád. A mne stále v hlave behalo, čo som urobil zle. Možno máš to aj ty v tej hlave, že keď náhodou niekto ťa nemá rád, alebo sa na teba mrzko pozrie, alebo niečo sa stane a ty cítiš vo svojom vnútri, že niečo sa stalo, niekto ma nemá rád. Sakra, musím to napraviť. Alebo si prebieha všetky scénáre v hlave, že čo som urobil zle, ako som mohol reagovať, čo som jej mohol povedať, čo mi mohla povedať ona, čo by sa stalo. A riešiš tie nekonečné scenáre do nekonečna. Fakt, do nekonečna, čo by mohlo byť. A potom sa snažíš to napraviť. A tu nastáva ten zlomový bod. Tú sekundu, ako sa druhýkrát stretnete, dávaš si obrovský pozor, aby si neurobila tú chybu ako predtým. Alebo neurobil, hej. Ako budem rozprávať na ženy, ale je to podcast pre všetkých. Toto. A dávaš si obrovský pozor, len aby si tú chybu neurobil. Lenže v tú sekundu znižuješ už svoje štandardy a filtruješ to, kto si ty. Príklad, ja som takedy, keď som už balil ženy, hej, že keď som riešil naozaj to randenie a všetko okolo toho, tak ja mám rád perverzný humor, hej? A ja som dával perverzný humor, perverzné vtipy. A niektoré sa ženy chechnili a niektoré nie. Ale keď som videl tie, čo sa nechechnili, tak som trošku znížil svoj štandard humoru. A ešte nižšie. A ešte nižšie. A nieraz sa stalo, že som radšej upustil od komplet všetkých týchto vtipov, lebo čo ak ma náhodou nebude mať rada.
Čo ak náhodou ma pošle do prdele? Čo ak náhodou nedostanem telefónne číslo, alebo sa nezoznámim, alebo nepôjdem vonku, alebo čokoľvek. Jednoducho, bál som sa odmietnutia. A preto radšej som znižoval úroveň humoru, až xkrát sa stalo, že som nebol prakticky sám sebou. Lenže tu je presne to, na čo si ty trénovaná. A od rodičov. Povedali tvoji rodičia niekedy niekomu svoj názor priamo do tváre? Možno áno. A možno ty si prostoreká huba. Ale čo ak nie? Ak nie, tak na podvedomej úrovni si sa naučil, aj ty si sa naučil, že nemôžem povedať svoj názor, nemôžem ukázať tým pádom, kto som a za čím si stojím, pretože mohli by ma odmietnúť. To znamená, vznikol by konflikt. A kto má rád konflikty, hej, akože odmietnutie. V žiadnom prípade. Radšej buďme za dobre. Pozrime sa na akékoľvek susedské vzťahy, hej. Radšej nebudem kidať na susedu, ale pred ďalšou susedou na ňu budem kidať. Ale radšej tuto nepoviem a nebudem to blablabla. Dávame si pozor na to, čo povieme. Jasné, treba mať trošku sedliacký rozum, hej, a nepovedať každému a nepošľať ho do péčka, hej, lebo však zdochni taký, aký si, hej, lebo si kreten. To nie, to nemusíme robiť, hej, treba mať trošku toho sedliackého rozumu, ale ide o to, ukázať, kto si. Ukazuješ sa, kto si? Pretože v tú sekundu, ak chceš, aby ťa každý mal rád, aby každý s tebou vychádzal, aby každý bol s tebou za dobre, ideš do hrania. A to znamená, začínaš trénovať samú seba na to, aby si hrala. Ale potom si fake. A férovo povedané, ktorý chlap chce fake ženu? Kto chce mať fake kamarátstva? Kto chce mať fake vzťahy? A čím viac hráš, tým lepšia si v tom, ale tým viac sa potom aj vnútorne bojíš, čo ak ma objavia, čo ak zistia, kto naozaj som ja, že čo ja viem, jak som hovoril v minulom podcaste, ja nemám rád Harryho Pottera, hej, ale ty máš rád Harryho Pottera, tak kvôli tebe sa budem tváriť, že mám rád Harryho Pottera, ale budem konštantne žiť v tom, že čo ak zistíš, že vlastne nemám rád Harryho Pottera. A technicky, príklad, pôjdeme do vzťahu, budeme mať lásku, všetko, tešíme sa a po 6 mesiacoch ti poviem, vieš čo, Harry Potter je úplne pre deti, to je úplne oprde, akože aj filmy, aj knihy, akože toto je mne to radšej nebudem ani pozerať. Zrúti sa ti svet. Pretože zrazu zistíš, že si investovala do človeka 6 mesiacov alebo koľkokoľvek a on nemá rád Harry Pottera. A ty si faninka Harryho Pottera a je to súčasť tvojho života. A to nie je len o Harryho Pottera, ale o čokoľvek, čo ty máš rada. Ak ty miluješ pletenie košíkov, hej, vrbových košíkov, alebo štrikovanie, alebo squash, badminton, alebo čokoľvek, alebo nejaké zberateľské hry, alebo zberaš vrchnáky z piva, alebo ja neviem, čokoľvek úplne priťahnuté za vlasy. Ale v tú sekundu, ako to skrývaš a bojíš sa o tom povedať ľuďom okolo seba, si fake. Ako presne o tom sú tie vzťahy, lebo rátaj s tým, že neexistuje, aby ťa mal každý rád. Pretože keď ty postavíš 100 ľudí vedľa seba a spýtaš sa každého, máš rád modrú? A keby aj tomu 99 ľudí bude mať rado modrú, minimálne jeden človek povie modrá, fuj, ja radšej červenú, modrú nemám rád, alebo nemám rada. Zavrhne to. A teraz, no dobre, tak ani ja nemám rada modrú, hej, iba červenú. No, si fake. Pretože sa začínaš pretvarovať. A nepovieš, že ja milujem modrú. A práve toto je to, kam sa potrebuješ dostať. Ty chci byť odmietnutá ľuďmi. Pretože v tú sekundu, ako ťa ľudia odmietnú, wow, skvelé, si sama sebou, pretože neexistuje, aby si vychádzala so všetkými za dobre. A čím viac sa ľudí odmietne, tým lepšie z toho dôvodu, lebo filtruješ ľudí, filtruješ tých nesprávnych preč. Lebo rátaj s tým, že keď ty budeš s každým za dobre, tak si fake. No, že tým pádom si nájdeš aj fake chlapa, pretože fake priťahuje fake. Keď ty hráš, aj on bude hrať. Neexistuje, že on je úplne naturálny, prirodzený a ty hráš a ukecáš ho. To nejde. Na podvedomej úrovni toho každý chlap, každá žena prekúkne tento fake. Iba ak on je tiež fake. A tým pádom drtivá väčšina vzťahov funguje systémom, že ja zožeriem tvoje sračky, keď ty zožerieš moje sračky. A keď sú obidvaja tým pádom fake, tak doslova do písmena sa vytvorí zlatá klietka. Zlatá klietka toho stresu a strachu a zúfalstva a utrpenia vnútorného, že čo ak on zistí, to som ja. Čo ak zistí, že
toto, čo som doteraz mu ukazovala, je fake. Čo ak to zistí? Tak to nesmiem ukázať. To je to isté, ako keď sa spýtam ľudí, partnerov, hej, prdíte pred sebou? Oni nie, v žiadnom prípade. Hej, ale to je prirodzené. Je to prirodzená súčasť života. Hej, to prdenie. A nemôžeš, že odbehnem na balkón, že tam si prdnem a vrátim sa späť. Všetko je v poriadku, dievčatá neprdia. To nie je ono. To nie je vzťah. Jasné. Zase znova, sedliacky rozum, hej, nebudeme ahoj, láska, idem do postielky. To nie. Hej. Týmto smerom to netreba ťahať. Ale ide o to, keď ty nielen s tým prdením, ale vo všeobecnosti neukážeš, kto si, tak ako ťa má... Zamysli sa. Keď ty neukážeš to, kto naozaj reálne si, tak ako ťa môže nejaký chlap mať vôbec rád takú, aká si? Pričom o tomto sníva každá žena, aby ju mal rád ten chlap takú, aká je. Ale keď ty neukážeš reálne von takú, aká si a bojíš sa, že ťa odmietnú a že nebudú ťa mať radi a že to je príliš divné, toto už nie je správne a radšej to znížim, tak potom ako chceš nájsť toho pravého chlapa, keď ty nedáš von samu seba a neukážeš, že ty si tá práva. Preto potrebuješ, aby ťa ľudia odmietali. A to je skvelé, lebo hneď na začiatku zistíš, že tak s týmto nemám prirodzenú chémiu, s týmto tiež nie, hej. Ja mám Harryho Pottera rád. Máš rád Harryho Pottera? Nemám. Máš rád? Mám. Áno, super. Tak sa pobavíme. Ale potrebuješ hneď od začiatku odfiltrovať. Mal som na to aj celý podcast, kde som ťa naučil 3x5, ako si zadefinovať, akého chlapa chceš. A doslova, to sú tie podmienky, doslova. Prijímací pohovor. Neprídeš na prijímací pohovor do práce a hneď ťa zoberú, lebo vy ste pekná. No možno niekde, hej, ale drtivá väčšina nie. Chcú vedieť, kto si zač, čo si zač, či vyhovuješ ich podmienkam. A takisto aj ty. Ak ty nemáš žiadne podmienky na komunikáciu, na vzťah, tak potom si zase znova len fake, lebo chceš s každým doslova vychádzať za dobre. A čokoľvek ti odprezentujú, akékoľvek sračky, akékoľvek negatívne vlastnosti, čokoľvek, ty to radšej necháš tak. A presne takto vznikajú toxické vzťahy. Psychicky narušené sociopati, psychopati, ktokoľvek, jednoducho tyránstvo presne vzniká tak, že ženy sú fake. A dovolia chlapom robiť to, čo im robia, lebo si nestoja za sebou, lebo sa boja, čo ak ostanem sám. Čo ak to nevíde? Čo ak ma aj on už opustí? A čo potom? Potom ma už žiadny chlap nebude chcieť. Tak radšej prehltnem všetko to a zatvorím oči pred tým, čo on mi robí, lebo čo ak budem sám. A tým pádom znižuješ svoje štandardy a potom len hráš navonok, že všetko je OK, že ste skvelí partneri a vlastne nie si šťastná. Do prdele. Dokedy budeš ty chcieť vychádzať s každým za dobre? Dokedy? Koľko ľudí ťa potrebuje mať rado, aby si povedala, že som dosť dobrá. Lebo to, aby vychádzala si s každým za dobre, je len vnútorné to, že nie som dosť dobrá, ale keď bude dostatočný počet ma mať radi, tak tým pádom sa budem cítiť dobre. Potom už som dosť dobrá. Lenže koľko ľudí ťa musí mať rado, aby si sa cítila dosť dobrá? 2? 5? 50? 500? 500 000? Celá planéta? Koľko? Na tom je založená sláva. Musia ma mať radi, nemôžem ukázať reálne, kto som. Poviem ti úprimne, v dnešnej dobe, či už AIčka, alebo celého fake Instagramu a všetkého, čo samozrejme na Instagram postneš len svoje najkrajšie fotky, neukážeš reálne, kto som ja, lenže trend ide tým smerom, že ľudia začínajú mať radi tých ľudí, ktorí sú reálni. To znamená, ukážu aj svoje chyby, aj svoje nedostatky a nehambia sa za to. Stoja si za tým, že toto som ja, pretože toto je príťažlivá ženská, toto je príťažlivý chlap, ktorý si stojí za svojimi chybami. Samozrejme nie je tvrdohlavo, že ja som alkoholik a vy všetci sa potrbte, to nie. Ale že si stojí za tým, že áno, to som ja, ako moje podcasty. Sem tam breptnem, sem tam mi to nevidie. Sem tam nevidím s dýchom, ako teraz, lebo ti chcem veľmi veľa povedať. Lebo mám toho kopec na srdci. To som ja. A práve preto ma počúvaš alebo pozeráš, lebo som to ja. A nevyťahol by som 1,750 000, možno 1,8 milióna stiahnutí tým, že by som chcel vyhovieť všetkým. Nechcem vyhovieť všetkým. Chcem vyhovieť len tebe. V úvodzovkách, hej, a technicky mi to jedno, hej, že či ti vyhovujem alebo nie, lebo
nevidím na teba a nie som od teba závislý. Tí, ktorí majú ku mne prísť, prídu. A tým pádom, keď ty si budeš stáť za svojím pletením košíkov alebo robením placky, sme u Starkej kúpili tú piecku, ten lis na oplatkovač sme jej kúpili. Ak ty máš úplne pasív v robení oplatok, že je to pre teba neskutočný reset, kľud, tak toto by mal svet o tebe vedieť. Pretože v tú sekundu, ako svet to bude o tebe vedieť, tak 90 chlapov si povie, to je pokazaná ženská, dajme tomu, hej, ale 10% chlapov si povie, wow, to je zaujímavé, oplatky mám rád, to by som si dal. Mať doma takú ženskú, ktorá mi bude vypekať každý deň, nie je zle, alebo by som mal stále zásobu tých, to je zaujímavé, mám rád. A ešte lepšie by bolo, ty máš oplatkovač, a ja mám oplatkovač, wow, a aký máš, ja mám tohto výrobcu, a ty máš tohto, a nemáš náhodou problémy s tým, a že sa ti to nedoviera, hej, mám, ale na to vyrobili špeciálnu klapku a presne takto vznikajú tie debaty tých šprtov, ktorí majú prírodzenú chémiu so sebou. Pretože obaja frčia na oplatkovačoch, alebo na Harry Potterovi, alebo na maľovaní stien, alebo umelecké, alebo čokoľvek. A práve preto je neskutočne dôležité, aby si nevychádzala s každým a odmietali ťa ľudia doslova na bežiacom páse. Ani umenie, obrazy alebo čokoľvek nie sú pre každého. Čo je v poriadku. Ten, čo to maľuje, dáva svoje vnútro von. Ty, krásne prirovnanie. Ty si ako umelecký obraz. Čím si univerzálnejšia, tým si menej zapamätateľnejšia. A čím si ty originálnejšia a ukážeš reálne, kto si, čo si, že si stojíš za sebou, že toto som ja, toto mám rada Harryho Pottera, mám rada oplatky, toto je moje a hneď toto, keď odprezentuješ, tak máš šancu pritiahnuť tých správnych chlapov, ktorí budú mať Harryho Pottera radi a budú mať radi oplatky. Nebodaj budú ešte aj sami oplatkovať, mať doma a budú oplatkovať. A toto je presne ten pravý. Preto transformačná myšlienka na dnes je jednoduchá. Neboj sa odmietnutia a doslova ho vyhľadávaj, pretože každé odmietnutie od chlapa, od ženy, od kohokoľvek je ušetrený čas, energia a peniaze v tom zmysle, aby si nepriťahovala tých nesprávnych ľudí, ale mala šancu pritiahnuť do svojho života tých správnych ľudí a medzi tými správnymi ľuďmi bude aj ten pravý. Pretože ty nechceš len tak nejakého pravého. Ty chceš pravého pre teba. Preto aj píšem knižku Ako nájsť lásku. Už je koľko? 7 kapitol je napísaných. Lebo mi na tom záleží. A chcem, aby ty si našla toho pravého. Inak môžeš si ju stiahnuť zdarma prvú kapitolu na akonájsť-lásku.sk. Šup tam, bez problémov skoč, stiahni si, hej. Ale ešte raz, transformačná myšlienka. Vyhľadávaj odmietnutie. Akože nie je zúfalo, že byť najhnusnejšia, najpokazanejšia je všetko, hej, jednoducho len aby ťa odmietali. To nie, ale ukazuj reálne, kto si. Pretože tí nesprávni ťa nebudú mať radi. Ale tí správni ťa budú mať radi. A preto chceš, aby ťa ľudia mali radi za to, kto si. Nie milovali za to, kto nie si. Toto je nesmierne dôležité. Preto dúfam, že po tomto podcaste zrazu ti viac dáva zmysel celý systém, že buď sama sebou. Pretože čím viac budeš sama sebou, tým väčšia šanca je, že priťahneš toho pravého do svojho života. A čím viac budeš priťahovať tých správnych ľudí, tým krajší život budeš mať. A čím krajší život budeš mať, tým viac budeš žiariť, tým viac budeš sama sebou, lebo sa utvrdíš v tom, že to stojí za to byť sama sebou. Technicky tým pádom vyhrávaš zase, pretože len pritiahneš ešte lepších ľudí do svojho života, ešte šikovnejších, ešte lepších chlapov. Potom si len vyberieš toho pravého. Pretože on tam už bude, lebo bude pritiahnutý k tebe kvôli tomu, že si taká, aká si. A to je ultimátny level sebalásky. Si ultimátnom levele sebalásky, keď žiariš a keď si doslova akceptovala všetko ohľadom seba, takú, aká si. A toto je presne ten smer, ktorý chcem, aby si pochopila. Sebaláska je ten ultimátny smer. A to asi na ďalší podcast rozoberiem. Ale teraz tým pádom vyhľadávaj odmietnutie, pretože stojí to za to byť odmietnutá nesprávnymi ľuďmi, aby ťa mohli prijať tí správni. A preto zatiaľ ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a vidíme sa a počujeme sa aj na budúce.